Vitajte v kráľovstve DNA Production, kde nás dnes pozval alebo pustil Peter Bebiak. Ja sa musím priznať, že ja si ho pamätám ešte z čias, keď sme spolu dokonca hrali v jednom seriáli. Myslím, že sme skončili. Bebo, ty si pamätáš, že sme skončili ako takmer manželia v jednom seriáli? V ktorom? O tých záchranároch horských. Áno, bože, horská služba. Áno, horská služba, presne tak, hej. To bol nejaký 96., 7. alebo veľmi tak, dávno to bolo. Hej, to si pamätám, že tým sa to tak akože končilo, že... Ešte, že nebolo pokračovanie. Áno, vidíš, sme mohli byť mediálna dvojica. No. Ale teda dnes ťa každopádne ľudia poznajú ako hlavne režiséra. A teda... samozrejme aj ako producenta, občas aj ako scenaristu, ako veľmi empatického muža, ktorý si vie povedať svoj názor a ktorý nás tak poteší, keď niekedy dostáva tie ceny a sa nás tak zastane, za čo ti chcem ešte raz v mojom mene aj mojich súkveňovcov veľmi pekne poďakovať. Bolo to super. Bolo to krásne. Takže tohto človeka má dnes vedavá Zúza pozvaného, takže nech sa páči, pozerajte nás až do konca. Takže kávička, čajíček a môžeme ísť na to? Áno, ja si iba zalejem čaj a môžeme. Áno, čiže preferuješ viac čaj ako kávu, hej? Nepočujeme. Čiže preferuješ viac čajík ako kávu? Ja som čajový. Ty si čajový. Nepijem kávu. Keď som prestal fajčiť, tak som prestal piť kávu. To sa ti tak spájalo, čo? To už je 24 rokov. Ty brďo. To už je skoro aj toľko, čo sme my spolu točili ten seriál. Ale to je, hlavne je to, že už sa mi nesníva o cigaretách. Kedysi sa mi snívalo, že som znovu začal fajčiť a mal som výčitky svedomia, ale teraz už je to úplne, že... A dlho to trvalo, veľmi dlho. Bolo to ťažké rozhodnutie? Ani neviem, to tak prišlo zo dňa na deň, pretože jeden deň som sa rozhodol, a to som ešte bol v divadle v Trnavskom, a počas skúšky som nefajčil, počas predstavenia som nefajčil a večer sme ešte pili v Bratislave a nefajčil som, tak som si na druhý deň povedal, že tak to vyskúšam ako nejak potiahnuť ďalej. A to mi už zostalo, že som odtedy si už nezapalil žiadnu cigaretu. Iba pri filme Učiteľka. Kde si musel? To som musel zase. A aké to bolo, mať znovu cigaretu, keď už nechceš fajčiť? Smrdialo to, strašne to smrdialo. Tá pachuť je zvláštna v ústach, čo zostáva. Áno, sa hovorí, že poturčenec horší Turka, že my, čo sme odnaučení fajčiari, sme na tých fajčerov oveľa prísnejší. Dosť mi vadí fajčenie, ako keby, ale nie som zase typ človeka, ktorý by bol úplne že prestrelený a každého vyhadzoval, kto fajčí. Tam, kde môžu, alebo je im to dovolené a chcú, tak je to na nich. Dobre, ale teda my tu nie sme na to, aby sme sa rozprávali o fajčení, ale pokojne, zober si čaj. A ja začnem rozvíjať takú myšlienku, že ty si povedal, že už sa mi o fajčení nesníva. Áno. A ja z tvojej tvorby režisérskej mám niekedy taký pocit, že tá snová rovina, alebo to, čo sa nám odohráva v tých hlavách a čo nikto nevidí, je také akože celkom podstatné v tvojej tvorbe. Rozkryla som to inak, ako si to myslel? Rozkryla, nie. Ale sama dobre vieš, lebo aj z tvojej profesie, že to sú veci, ktoré ťa nejak ovplyvňujú. To, čo si zažila, to, čo si prežila, to, čo si možno nevypovedala, ale to, čo cítiš, alebo máš niekde skryté vo vnútri v sebe, tak ovplyvňuje to, ako sa správaš, aké máš vzťahy k ľuďom a ako nejakým spôsobom konáš na rôznych svojich... Ma vyrušil niekto, kto prišiel? Ja totiž neviem. Niekto prišiel. Ahoj, Dobrý deň. Čau. My tu natáčame Zvedavú Zuzu. Zuzá Vačková, veľmi ma teší. Natália. Dobrý deň, Natália. Budeš tam. Tak ja zase mám totiž to o 11:15 Zoom, ale že to vtedy ste asi skončení, nie? Či? Je to dosť možné. Hej. Budeme sa snažiť, aby sme... Závisí od toho, jak veľmi ste zvedavá. Veľmi. Skončili sme pri tých snoch a pri tom, ako nám to ovplyvňuje tú našu realitu. Áno.
A ja som teda videla tvoj film Smršť, o ktorom sa dnes budeme rozprávať. Vidíš, plagát je zavretý teraz tam, kde máš tú kolegyňu. Ale myslím, že ho všetci poznajú, nepotrebujeme ho úplne ukazovať. Iba donesiem tú malú verziu. Ale dones, prosím ťa pekne, lebo Smršť je film, ktorý je teraz v kinách. A môžem ťa volať Bebo? Jasne. A je to Bebovo dieťa. Dieťa. Naše dieťa, to neexistuje ako iba jedného človeka. No jasné, chápem. Ale tak si jedným z rodičov. Som jeden z rodičov. Má to veľa rodičov, je to také adoptované dieťa. Adoptované. Tam teda tá snová rovina, alebo teda taká tá neuchopiteľná sa celkom značne objavuje. Na tom je vlastne postavený celý ten príbeh. Je to, ale nechcem spoilovať, ani nechcem povedať pointu toho príbehu. Vidíš, a nad tým som premýšľala, že ako sa rozprávať tak, aby tí, ktorí ten film ešte nevideli, aby sme im neprezradili vlastne všetko. Aby teda to napätie, ktoré od začiatku nás v tom kresle škvári, aby si to mohli prežiť. Tak už ten žáner to dáva, že to je mysteriózny thriller a rozpráva vlastne príbeh dvoch manželov, ktorí prichádzajú do kúpeľov a do toho vlastne prichádza taký ten fenomén halného vetra. Halný vetor je reálny fenomén a je to stav, kedy sa istý druh vetra, fénový vietor, alebo neviem presne, ako sa volá, tak on dokáže vplývať a ovplyvňovať meteosenzitívnych ľudí. Takže vtedy býva aj viac ako keby nejakých udalostí, ktoré sú hraničné, samovrážda, alebo býva viac havárií, že ľudia sú nekoncentrovaní, alebo sú extrémne precitliveli? Extrémne sú ako keby zo svojho takého komfortu vyhnaní, alebo a tým pádom sa inak správajú, ako by reálne sa správali. A keď zrazu tento vietor duje v rámci tých kúpeľov, tak sa zrazu medzi nimi odkrývajú aj veci, ktoré mali zostať skryté, alebo ich nechceli ľudia riešiť, manželia, a zrazu ako keby všetko vypláva na povrch a dostáva sa, ako keby ten vzťah dostáva novú úroveň. Ale to je len ten základ, pretože to všetko je... No veď vlastne... toto, ja pozerám, ako majstrovsky korčuluješ. Nedá sa to úplne celé vypovedať, pretože je to tak na schvál tak urobené. Jasné. Samozrejme, tí, ktorí prídu do kina, budú vidieť Tomáša Maštalíra a Eňu Geislerovú v hlavných úlohách. Teda musím povedať, že herecký koncert, nádherné, úžasné. Sú veľmi dobrí, ale aj všetci herci, ktorí tam boli, tak mi... Ja mám totiž veľmi rád hercov, keď rozmýšľajú a keď dotvárajú tie postavy a že si ich vlastne prispôsobia. A to, že to nemusí byť vedenie režiséra, že ukazuje presne, ako majú hrať, čo majú urobiť, ako majú premýšľať, ale je to presne ich práca herecká, že tým postavám dodávajú ten život, tú motiváciu a to, čo vlastne im chýba, takéto nejaké zvláštne fluidum, ktoré tie postavy zrazu majú a považuješ ich za reálne. Ako keby naozaj existovali, naozaj žili, že sú to reálni ľudia. V čom je tento film pre teba iný oproti tým, ktoré si robil doteraz? Neviem, či je iný, ale aj v rámci žánru je to totiž mysteriózny thriller, ale už pri tom, ako sme ho písali s Petrom Valkom, on je scenarista, tak v podstate sme sa rozhodli, že ten žáner je viac menej trošku prehodený na takú psychologizáciu tých postav. Takže je to ako keby psychologický, mysteriózny thriller. A tým pádom je pre mňa nový v rámci toho žánru. A nie je to ako keby takéto časté spojenie, že do takého toho hraničného žánru, ako je thriller alebo mysteriózny thriller, sa dostáva práve ako keby viac tej psychológie alebo toho príbehu tých ľudí, toho duševného rozloženia. Aká bola filmovačka? Super. Hej? Super, lebo my sme točili, veľa neviem, či 10, 12 alebo koľko dní, 15 na Sliači, v Kúpeloch. Tam sa vlastne, tak tie sme objavili tak, že som tam bol s Andrejom Dubrovským, že sme tam išli na Valentína
Neviem, to bol jeho ako taký recesistický nápad. A sme tam boli medzi kardiakmi a pacientmi, ktorí sa tam liečia. Boli sme tam 2 dni. Ale veľmi krásne prostredie, veľmi dobre to vyzeralo. A niekde sme potom prečítali si, že tie kúpele ich idú rekonštruovať a že ich idú zatvoriť. A vtedy sme sa rozhodli, že ten celý príbeh, keďže sme mali ešte tú voľnosť od Joža Kariku, že to môžeme písať, ako my chceme, tak sme sa rozhodli, že ho dáme, ako situujeme práve do tých kúpel. Musím povedať, že tie interiéry boli veľmi zaujímavé, boli fakt akože krásne. Ale tam je rozdiel, pretože tá ich izba a tá chodba je postavená, to je ateliér. To ja som vám zjedla, že to je v tých kúpeloch. To neprezrádzaj, to vystrihnime. Nie, práve, že to je to. Mne sa páči na tom filmovaní, že to je stále ako nejaký taký ten moment tej mágie, že stále to musíš vedieť tak technicky a správne a zručne urobiť, aby diváci nespozorovali ten rozdiel. Že toto je štúdio, toto je ateliér a toto je reálny vlastne priestor tých kúpelov. Áno, čarujete. To robíš pri každom filme. Aj keď robíte, že štúdiový, vieš, že nejaký denný seriál, tak musí pôsobiť tak, že to je reálne prostredie, reálny byt a že niekde výjdu. Keď výjdu von, tak zrazu výjdu ako keby z toho domu. Už to je ten základ toho čarovania. Stojíme v miestnosti, kde máš krásnu výstavku na okne, teda nie sú to len tvoje ceny, samozrejme, ale sú to ceny tvojho tímu, môžeme to tak nazvať, hej? No, áno, sú to... Dobre, poďme sa na to pozrieť, prosím ťa. To je... Ako sa staviaš k víťazstvám a k takýmto oceneniam a k takýmto trofejám? Skôr sú ako takým tým ocenením tej práce tých ľudí a toho celého, pretože oni nie sú ako keby iba individuálne, alebo všetky tie, čo sú individuálne, tak sú vlastne podopreté tým, že to je za nejakú činnosť alebo prácu, ktorú sme vytvorili kolektívne. Pamätáš si, čo bolo prvé ocenenie? Prvé? Úplne. Mne sa zdá, že to bolo táto vec. Je to za Marhulový ostrov. Grand Prix de jury a ešte je tam aj zlé meno napísané. Peter Bebiok. Takže úplne vo Francúzsku. A viem, že tam bol Peter Nadaždy, ktorý hral v Marhulovom ostrove. A on ju doniesol. Ale strašne sa mi páči. Vyzerá neuveriteľne lacno, keď si ju pozrieš, ale má, vieš, také tie detaily to nasprejovali, ale super. Páči sa mi. Lebo je prvá. Hej. A tak každopádne je to vyjadrením ocenenia a už či to je z bronzu, z kryštálu alebo z čoho, ten effort vnútorný tam je. Totiž dobre vyzerá, keď je iba položená. Pokiaľ to nechytíš, tak je to fajn. Chápem. Ešte ktorú z týchto cien by sme tak akože spomenuli? Povedz, pochválme sa trošku. Pochválme sa mojim YouTubeovým Toto je Karlové Vary za čiaru, za režiu. To sú české lvy. Ktorý je ten posledný? Ani neviem, možno tento. Asi sme to tak dávali nejak, že tento by mal byť ten posledný. Dosť sa podobajú, oni sa odlišné sú iba tými spodkami. A nikde nie je napísané. Čo, rok? Rok. Podľa roku. Možno... Ale nie, je. Toto je posledný. Je tu je vygravírované. Matematika zločinu. Hej. Úžasné. No, tam sú slnka v sieti, kameramanské ceny, ktoré dostal Maťko Žiara na Maťkorau, obidvaja Igric a toto už sú potom ďalšie. Toto je úžasné, keď vlastne za tebou už je toľko práce a aj toľko ocenení, že vlastne už ani vlastne nevieš, ktorá je ktorá, lebo už sa to tak ako keby zlieva do takého toho pocitu, že áno, ale to, čo robíme, ocenia aj iní. Ale nie je to akože brané ako samozrejmosť v niečom, ale je to, zase by bolo hlúpe robiť to preto, aby si dostávala ceny, pretože tým pádom niekedy by si musela meniť svoj pohľad, alebo to, ako by si chcela urobiť tú danú vec, tak by si to musela ako keby naschvál tomu
prispôsobovať a nakoniec nič nezískaš, tak je to úplne, že prúser. Ja si totiž to myslím, že v živote je celkovo najdôležitejší zámer toho, čo robíme. Že keď je ten zámer taký ako keby čistý alebo taký vnútorný a nie je taký ten vychcaný a zištný, tak potom sa to väčšinou podarí. Pamätám si totiž, jeden študent na škole sa pokúšal urobiť film, ktorý určite vyhrá na nejakom veľkom festivale. A urobil to tak, že si pozeral všetkých víťazov, ktorí boli dovtedy a stadiaľ ako keby vytvoril nejakú esenciu a z toho natočil svoj film. Aha. Samozrejme, že nevyhrá ho nikde, pretože to nie je o tom, že iba skopíruješ niekoho, kto už predtým bol víťazom. Lebo o tom, že či ten film je natoľko dobrý alebo natoľko zaujme, to je o tom, že tam je nejaká porota, niekto si to musí všimnúť a tá porota je vždy iná. Vždy sú to iní ľudia. A hlavne niekedy nie je dôležité možno ako keby, aby ten film vyhral na nejakom festivale, ale je možno dôležité, aby ten film oslovil čo najviac ľudí v tej téme, o ktorej rozpráva. Napríklad, keď sme robili Správu, mne sa páčilo, Rasto Šesták, kolega, s ktorým máme firmu, tak on vlastne prichádzal s tou ideou, že rozprávať o téme, o ktorej to je. Tým pádom, že sa nepropagovalo iba to, že to je film, správa, ale propagovalo sa, že o čom ten film rozpráva. To znamená, že sa pripomínal presne holokaust, pripomínalo sa zrod slovenského štátu a ako odsunul slovenský štát svojich občanov a poslali ich na smrť do Osvienčimu. A táto téma sa korešpondovala s ľuďmi navonok. Tým pádom ten presah je o mnoho silnejší a o mnoho viacej to ako keby zasiahne tú spoločnosť. Ja som dnes bola na preventívnej prehliadke u lekára. A bola som príjemne prekvapená tým, ako tej pani doktorke záleží na tom, aby ma čekla, že či som v poriadku, či ma netreba nejak dotvoriť a niečo podporiť v tom mojom tele. A pripadala som si dôležitá. A je pre mňa šialeným zistením, že v nedávnej dobe sme zažili niečo podobné, ako je holokaust, alebo teda nie je niečo podobné, ale zažili sme holokaust. A pred, 30 rokmi sme tu mali neslobodu, nesmeli sme ísť za hranice. Ako strašne rýchlo ľudia zabúdajú na to, čo sme prežili. A ako dnes, keď vznikajú tie prskance tej nenávisti, ako zrazu tá iná bytosť ako stráca svoju hodnotu len preto, že je iná. Vieš, a mne to hrozne pripomína tie hrôzy, ktoré sme mali v druhej svetovej vojne. Lebo podľa mňa týmito myšlienkami sa to celé začína, vieš? Áno, je to tým, že keď seješ tú nenávisť alebo vytváraš nejakého nepriateľa, tak vlastne nejakú jednu skupinu ľudí brojíš proti druhej skupine ľudí. A tým pádom, keďže neprestávaš a tú nenávisť šíriš a šíriš s tou nenávisťou aj ten strach tých ľudí, že sa majú obávať tej druhej skupiny, tak vlastne vzniká dosilná konfrontácia. To je práve celý ten problém tejto spoločnosti v súčasnosti. A že vlastne tá nenávisť, to šírenie strachu a to klamstvo, že vytvorili ako keby princíp, ako víťaziť. A keď už raz pocítiš, že na základe týchto troch hodnôt vieš vyhrať, tak už to nemáš prečo meniť. Tak využívaš tieto tri hodnoty alebo tri spôsoby ovládania tej spoločnosti, využívaš na to, aby si bol stále ten človek, ktorý stále vyvoláva ten strach, stále šíri tú nenávisť, stále ukazuje na toho, kto je zodpovedný za všetky tie prúsery, ktoré vlastne spôsobujú oni sami. A lepšie sa im tak vládne. Nadviežem znovu na Smršť, prepáč, že takto akože mi to ide. Poď. Lebo tam tiež sme mali, a prejdeme sa trošku. Ja si chcem zobrať už ten čaj. Ten čaj, áno. Vieš, že tam tiež sme mali vlastne takéto vzájomné sa kvázi obviňovanie alebo hľadanie vinníka za to, čo niekde nefunguje. Ja som už dopila. Zoberám si. No, vieš, áno, je to v podstate tiež viny. Tam bolo také ako keby, to obviňovanie. Povedzme. Je to o tom, že v podstate, keď človek má pocit viny, tak sa snaží ako keby niekde na niekoho iného zhodiť, alebo že za to... Daj sem ten čajík. Ďakujem ti. Ja už som dopila, nech sa páči.
Že za to môže niekto iný, alebo spôsobilo to niečo iné. Nie ja môžem za tú svoju neschopnosť, alebo za to, čo som urobil, ale je to niečo nadprirodzené, alebo je to niekto iný. A v tom je to ako keby hľadanie toho iného vinníka, aj keď je pritom najjednoduchšie, ako si povedať, že proste v niečom som zlyhal a nájsť ako keby riešenie. Len tak, ako si hovorila, že máme tú tendenciu rýchlo zabúdať na zlé veci, pretože to nás chráni, aby sme si my sami nevytvárali stále nejaké traumy a nepripomínali, tak je to najjednoduchšie v tom mozgu na to zlé, to vymazať, schovať, dať to mimo a zostáva nám iba to taká tá pozitívna spomienka na niečo. A musím povedať, že ten vzťah Tomáša Maštalíra a Ani Geislerovej v takých tých ich intimných rozhovoroch bol strašne pekne vykreslený. Aj teda tie veci, ktoré tam vyplávávali. Tak jasné, že som si neprešla tým, čím tento pár, ale viem tam nájsť paralelu sama so sebou a so svojimi vecami, ktoré mám. Takže aj vy, ktorí radi riešite veci, ktoré sa týkajú páru, tak smršť je tiež krásnou sondičkou do toho, ako to medzi mužom a ženou občas býva. Vzťahová terapia. Áno, áno. Prinášaš témy, ktoré nie sú úplne jednoduché v tvojich filmoch. Je sa nad čím zamyslieť, tak ako si na úvod nášho rozhovoru povedal, že máš rád hercov, ktorí premýšľajú. Tak myslím si, že aj diváci, ktorí sú v kine na tvojom filme, tak radi premýšľajú, alebo ich k tomu povzbudzuješ. Teraz chystáš nový film. Aká tam bude téma? Lebo keď sa povie meno toho človeka, o ktorom ten film ide byť, tak ja sa usmejem a ide z toho ľahkosť a ide z toho zábava. A to je práve to zaujímavé, že za tou zábavou, lebo ten film je o Karolovi Duchoňovi, tak za tou zábavou, za tým človekom, ktorého vidíš vlastne usmiatého, ktorého počuješ tie piesne, ktoré mali prinášať tú radosť, ktoré mali prinášať práve ako keby to odľahčenie, tak vždy je za tým ten nejaký životný príbeh. A nie vždy všetky tie okolnosti a ten život býva úplne ľahký, alebo nevždy ho vieme prežiť tak ľahko, ako sa tým druhým ľuďom zdá, že ho žijeme. A každý nejak prežije nejaké svoje trápenia alebo svoje zranenia, svoje neúspechy, svoje úspechy. A to vlastne ovplyvňuje to, ako ten človek ďalej rozmýšľa, ako ďalej koná a prečo tak koná. A ty si vo svojom živote prežil nejaké neúspechy alebo niečo, čo považuješ za neúspech? Každý prežil nejak neúspech, dôležité je, čo s tým nejak urobí, ale ťažko to nejak dávať, že čo je neúspech. Čo ty považuješ za neúspech? Veď práve to, lebo to, čo sa v tom danom momente zdá byť ako keby neúspechom, že zrazu si treba nedostal nejakú postavu, alebo že si nedostal grant a neurobil si ten film, tak to pomohlo v tom, že si mohol ako keby rásť, alebo sa dospieť, alebo nájsť iný spôsob, inú cestu. A to ti vlastne pomohlo k tomu rozmýšľaniu nad samým sebou. Takže to, ak dokážeš ten neúspech nejak ako keby pretaviť pre seba, pre to svoje dobro, tak to ti môže iba pomôcť. Ty mi chceš povedať, že ty nehľadáš vinníkov? Oni za to môžu, oni to neurobili, oni niekoho podviedli. Vieš čo, ale to je taká tá základná reakcia, ktorú máš hneď na začiatku. Pretože sa potrebuješ z toho nejak otrepať a potrebuješ sa vyviniť alebo nájsť niekoho, ale potom je dobré, keď hneď príde vlastne ten moment, a veď to je blbosť, na čo sa tým trápiť, je to jednoducho, toto je fakt, treba ho prijať a treba sa k nemu nejak postaviť. Treba hľadať riešenie. Ako sa vyrovnávaš s neúspechom, sme práve počuli. Ako sa vyrovnávaš s úspechom? Lebo ja si myslím, že prijať ocenenia aj a to, že som úspešný, tiež chce trošku. No, to je totiž to, že či tomu uveríš do takej miery, že to ovplyvňuje tvoj život a stávaš sa zrazu ako keby nad človekom v rámci toho, že ja som dokázal toto a toto. A to je podľa mňa trošku ako keby mylné, alebo je to cesta, ktorá sa mi nepáči.
Tie ocenenia sú to isté, ako jak je neúspech, tak je úspech, ale netreba z toho ako keby žiť na veky. Je to moment, kedy sa usmieš, kedy si šťastný na chvíľu, deň sa o tom píše, 2 dny, ale potom už je dôležité existovať a žiť ďalej, pretože žiť iba z toho, že raz si dostal nejakú cenu, je hlúposť, pretože o týždeň už nikto ani si nespomenie na to, že nejakú cenu si dostal. Nie je to dôležité. Ktorý z týchto momentov v tvojom živote, nebudem hovoriť iba o kariére, alebo celkovo v tvojom živote, považuješ za taký, že wow, na tento keď si spomeniem, tak sa musím usmiať? Usmiať? Vieš čo, ja za svoj míľnik v rámci života, keď hovoríš o pozitívnych, tak je to pre mňa to, že ma zobrali do bábkového divadla v Banskej Bystrici. No. Pretože keby som sa tam nedostal, tak možno by som úplne inak fungoval. Že by som už nikdy neskúšal sa dostať na Vysokú školu muzických umení, že už moje to spojenie s umením možno by bolo, ale nebolo by takým smerom a nešlo by takým smerom, ako reálne išlo. A koľko si mal vtedy rokov? 18, 19. Potom teda si vyštudoval bábkoherectvo a potom si sa rozhodol ísť na režiu. Hej? Bábkoherectvo, lebo ja som tam v podstate niekde v tom 2. ročníku, v 3. ročníku, jak som mal ísť, tak som prestupoval do 2. ročníka na herectvo a potom už som čisto iba doštudoval herectvo. A potom, pretože režia sa v tom čase neotvárala každý rok. Vtedy to bolo každý 2. alebo 3. rok, ako im to prišlo. A mali sme to šťastie, že vtedy sa otvárala režia filmová a s Braňom Mišíkom, ktorý bol môj spolužiak na herectve, sme si dali prihlášku. A obidvoch nás zobrali do 1. ročníka v rámci režie. A tak sme potom tam vyštudovali režiu. Nie, vieš čo, zastavila sa mi myšlienka. Práve pozerám, že kam išlo? Nie, vieš čo, premýšľam, ako skoncipovať otázku, že vlastne teraz ako režisér, keď pracuješ s hercami, asi preto im vieš dať väčšiu dôveru a preto ich ako keby vieš nechať, nech si tvoria tú postavu, lebo vlastne máš tú skúsenosť a vieš, že herec je na to, aby tú postavu celú vlastne si utkal. Áno, je to možné, asi je to dané tým, že rozmýšľam, pretože ešte to, čo je pre mňa dôležité v rámci tej režie, že každý herec je iný. Každý inak pracuje, každý iný potrebuje iné impulzy. A na to vlastne musíš ako keby prísť. Máš herca, ktorý je dobrý na prvú klapku, máš herca, ktorý je dobrý, keď sa to opakuje 6-7 krát a vtedy ako keby býva dokonalým. A ty musíš rozmýšľať, ako to záberovať, aby si v podstate dala priestor tomu hercovi, ktorý potrebuje na to čas. Ale nie je to, že by bol pomalší, len potrebuje inak ako keby príjmať tie vnemy a inak ich spracovávať aj tým, že si to viacej ochytá a rozmýšľa nad tým a dlhšie nad tým rozmýšľa, ale o to ako keby perfektnejšie. Ale máš presne tých, ktorí keď prvýkrát do toho vhupnú, tak je tam najväčšie ako keby to prekvapenie a tá emócia. A potom, keď sa to už opakuje ďalej a ďalej, tak už vlastne ich to unavuje a už nevedia, prečo to majú opakovať a čo s tým. Však už som bol dobrý. Len je to hľadanie. Ja som účinkovala, dnes má môj syn 32 rokov, teda nie dnes má narodenia, už má 32 rokov a keď mal asi 4 roky, sme spolu hrali v jednej inscenácii, kde som hrala matku, ktorej muža berú niekde na smrť, alebo čo, bola to dobovka a mala som mať malé dieťa, tak som mala so sebou tohto môjho syna, ktorého oblikli do toho dobového kostýmu a teraz ja som tam pred tými dverami toho sudcu, ktorý o tom rozhodoval, som ho prosila, preboha vás prosím. A to malé dieťa na prvej ostrej, maminka, nepôjď, maminka, prosím ťa, nepôckaj. No. Druhá ostra, maminka, prosím ťa, nepôjď. Piatá ostra, Ježiš, mama, nerev. No, vidíš to, to je presne ten herec na prvú, na to prekvapenie. Tak. A ja zase, čím ďalšia ostra, tým viac slz, tým som bola autentickejšia. Hej. A podľa čoho si vyberáš hercov a tým celkovo? Tým, začnem tým druhým. Tým je pre mňa dôležitý v tom, že musím si rozumieť s tými ľuďmi a musíme byť ako keby naladení v rámci tej práce na ten jeden výsledok, ktorý chceme a hlavne ako keby mali by sme mať rovnaké videnie. Je dobré, keď máte nejaké takéto estetické cítenie aj v rámci toho rozprávania, čo sa nám páči, čo považujeme za dobré a vtedy mi to vyhovuje, že
preto nerad veľmi mením alebo experimentujem, pretože s tým tímom môžeme vzájomne rásť. Alebo vieme, čo sme urobili, vieme, ako sme to urobili, vieme sa z toho poučiť a vieme nájsť ako keby novú inú cestu, ktorá je pre nás nová iná cesta. Ja netvrdím, že to je v rámci kinematografie. Je to pre nás. My si niečo skúšame nové. My hľadáme ako keby ten nový spôsob. A v rámci hercov, keď už je to v podstate rovnaké, že keď už s tým hercom som robil nejaké postavy, viem, ako premýšľal. A hlavne aj on má túžbu ako keby hrať niečo iné, niečo nové. Ako keby v sebe hľadá tie výzvy, ktoré môže prekračovať v rámci toho svojho výkonu. A to je tiež dobre na tej tvorbe. A robívaš castingy vždy, alebo už niekedy aj píšeš, alebo už v tej roli niekoho konkrétneho vidíš? Je dobre, keď tie hlavné postavy, aspoň scenárista, alebo potom, keď to prepisujeme alebo upravujeme, je dobre, keď vidíme tých ľudí, ktorí to majú hrať. Duchoňa už vidíte? Áno. Dobre, super. Veľmi sa teším. Kedy sa môžeme tešiť na film Myslím, že by sme Duchoňovi? Myslím, že by sme to chceli o rok. Presne v lete nejak premiérovať, aby boli aj tie amfiteátre k tomu ako keby prístupné. Čo sa týka premietania filmov, ja som sa raz stretla s pani Janžurovou a som jej hovorila, že videla som vaše petrolové lampy, že wow, nádherné, nádherné. Ona mi hovorí, a kde ste to videla? Ja, že v lietadle som letela a tam, akože bola tá možnosť, tak som si to pozrela. Jo, tak to nic. Ani sa so mnou o tom ďalej nebavila. Lebo mi povedala, vidieť to v kine a vidieť to niekde v televízii ako Zuzanko. Áno. Ako si ty na tom? Čo si myslíš o tom, že dnes ľudia majú pocit, že nemusím ísť do kina, veď vlastne si ten film viem pozrieť aj doma na obrazovke? No, sú televízne projekty, ktoré sú robené pre televíziu a tak sú aj komponované a tak sú aj vytvárané. A sú potom filmové projekty, ktoré sú naozaj tvorené na to, aby ste to videli na tom veľkom plátne, mali ten zvukový dojem a jednoducho pre mňa sa to nedá nahradiť. Je to už len to, že si spolu s ďalšími ľuďmi a prežívate spoločne, áno, môžete otravovať, že niekto tam vyrušuje, ale keď máte spoločné emócie a dodáva to ako keby väčšiu silu tomu filmu. A zrazu tie postavy sú vyššie, väčšie a tá empatia k ním a s nimi je o mnoho silnejšia. A aj zrazu ten obraz je iné, keď vidíš v malom televízore nejaké tie westerny staré, Sergio Leone a tam dlho sa nič nedieje, ale až na tom plátne vidíš, že tam ide nejaký jazdec. A že tam prichádza, má to zrazu aj s tou hudbou, aj s tým zvukom, napätie. Tu v tom malom formáte proste to je iba nejaká príroda a otravuje ťa to a nevieš, ako dlho to bude trvať. Áno, presne toto s týmto sa úplne stotožňujem aj ja. Ja strašne rada chodím do kina. Ja milujem aj tú prípravu, keď niekoho volám, či so mnou ide, s kým sa potom o tom filme môžem rozprávať, lebo to je tiež strašne dôležité, ako potom vlastne ten film si dožiješ, ako ho spracuješ, hej, že či si ho necháš len tak sama pre seba. Ja neviem, napríklad ja som Čiernu labuť z Natalie Portman videla v kine sama. A aj som rada, že som to videla sama. A ja, keď sa ten film skončil, som bola 10 minút zavretá na záchode v tom kine niekde v Eurove a plakala som, lebo ma to úplne hrozne zasiahlo. Ani som sa o tom s nikým nechcela rozprávať, lebo to bolo proste strašne silné. Ale sú filmy napríklad, Smršť je presne taká, že tam sa potrebujem s niekým o tom rozprávať. Tam proste potrebujem ešte si to dohovoriť. A ako to vidíš? A čo si ty? A tak. A naozaj, že ísť do kina je krásna udalosť. A to, čo nám vlastne to kino technicky ponúka. A dnes už teda tie kina sú fakt, že brutálne. A je to úplne iné. Sedieť doma a niekto hovorí, už budeš večerať, nebudeš večerať a sedíš tam a je to také malé. Je to také malé, je to také nejaké, je to také malé. To je ako keď ideš na výlet a vlastne si ho iba pustíš v telke, namiesto toho, aby si naozaj do toho mesta išiel a nadýchal sa tej atmosféry. Ja to chápem, len je to presne ako keby ten COVID urobil to, že vlastne ako keby posilnil tú pozíciu tých streamovacích kanálov. Pretože ľudia si zvykli, že zrazu niečo môžu vidieť a nepotrebujú na to míňať veľa peňazí. Je pravda naozaj, že tie kiná trošku, ako tie ceny, sú trošku prestrelené, alebo podľa mňa sú dosť veľa na to, aby tam ľudia chodili. Že sa im ako keby v niečom nevychádza v ústrety.
keby sa zdvihli ceny tých popcornov alebo týchto, to mi nevadí. Ale lístok by nemusel byť natoľko ako keby zničujúci pre tú rodinu, aby na to išli ako keby, vieš, že máš nejaký rodinný film a musí tam ísť to dieťa, máš 2 deti a musí tam byť doprovod, tak už sú to 3 lístky. 4, tak už to máš hneď 40, 42 do 50. Potom, ak chcú ten popcorn alebo tieto, tam kľudne nech dajú tú cenu vyššie. To mi nevadí. Ale tie kina, ak by sa znížili, lebo tak sa umožní ako keby tým ľuďom ísť jednoducho si to pozrieť. Jasné, hej. Chápem, lebo vlastne vy ako tvorcovia už z toho, či ten lístok stojí toľko alebo toľko, vy už z toho vlastne nemáte nejaký ďalší prísun financií. Sú tam, ale nie je to taký pre nás taký veľký prísun, ktorý by nám... Ale zase by to urobilo to, že tým, že tá cena lístka je treba vyššia, tak nepríde toľko ľudí a počka si na ten film, keď ho uvidí niekde na streamovacím kanáli. A myslím si, že film Smršť je presne ten film, ktorý ponúka tak silné vizuálne a hlavne zvukové efekty. Ten zvuk je tam brutálny. Aj hudba je tam neskutočná. Pani Máziková, akože pani Máziková, budete veľmi prekvapení, keď ju budete vidieť, myslím si. Twin Peaks. Čože? Twin Peaks. Nie, to bolo úplne, že bohovské. A si myslím, že tento film naozaj treba vidieť v kine. Ja viem, že doma majú všetci tieto ozvučenia, a to nie je pravda. Nie, pretože tento film je ako... my to aj hovorili v Sound Square, kde sme to robili, že je to v podstate ako prvý slovenský, čisto, aj keď predtým sme robili Úsvit, kde sme boli koproducenti, ale Smršť je prvý slovenský film urobený v Atmos. To je vlastne systém zvukový, ktorý dáva ten zvuk úplne z vrchu, zo všade a podľa toho bol aj nastavený. Ale treba to vidieť v kinosálach, ktoré sú vybavené touto technológiou Atmos. Výborne. No, ja si myslím, že o práci stačilo. Si povedala 20 minút. Koľko sa rozprávame? Už to bude pol hodina, čo? Neviem už dobre, viacej. tak, ale ja by som chcela, aby sme ťa spoznali aj trošičku inak. Teraz už, ale tak akože stručne. Lebo tvoja práca je to, teda, čo mňa príjmelo, aby som urobila tento rozhovor. Ale chcem ťa spoznať aj tak trošičku inak. Ako vyzerá taký tvoj bežný deň? Čo robievaš od rána do večera? Režisér, keď práve netočí. Keď netočím. Len tam je veľa vecí, lebo napríklad dnes sme vo firme a s Natáliou sa stretávame a ideme riešiť Duchoňa, práve ideme riešiť produkčné veci, čo zabezpečiť, čo pripraviť a urobiť nejaký harmonogram. A to je jedna záležitosť. A potom buď som v škole, je ďalšia vec, pretože ešte učím na Vysokej škole muzických umení na filmovej fakulte. Alebo potom som v strižni, kde strihám alebo upravujeme ešte veci, ktoré sa natočili niekde na začiatku roka. Alebo som vo zvukovom štúdiu, kde sa už robí postprodukcia zvuková tých vecí, ktoré sú vlastne natočené. Alebo sa pripravuje, alebo sa robila trebárs kampaň na Smršť, takže sa chodilo po Slovensku v rámci predpremiéra, alebo sa robia rozhovory, alebo sa stretneš s niekým a rozprávaš sa. Dobre, čo si dnes raňajkoval? Keď je Andrej doma, tak vždy raňajkujeme omeletu. Andrej, musím to povedať. Andrej Dubravský, úžasný maliar, napríklad, toto je jeho obraz. Áno, obidva. No, obidva obrazy. Áno, jasné. Ale obidva boli vo filme, v Smršti. Áno, to som si všimla na záver v tých titulkoch, že obrazy. Tieto, no. Ale boli tam Gverkové obrazy a Andrejové obrazy. Lebo on má takú teóriu, že v podstate niekde to prečítal, že treba zjesť tri vajcia, aby ste mali dostatočný prísun bielkovín. Takže tým pádom každé ráno v podstate ako dosť často má omeletu. A už iba mení s čím a ako. Áno, on pochádza z Rastislavic? Nepochádza, tam si kúpil dom. On pochádza, ako narodil sa v Nových Zámkoch, ale pochádza z Bratislavy. Býval tu nedaleko na Račianskej. Neviem, prečo som si myslela, že je tam z tej dedinky Rastislavice, keď som videla. On chodieval do Kesova, chodieval k babke a preto, keď sa rozhodoval, že by sa chcel niekde presťahovať alebo si urobiť taký vidiecký priestor, kde môže existovať, tak vlastne tam niekde hľadal a Rastislavice sú jedna dedina od Polného Kesova. Polný Kesov, mi hovorí, ja som vyrastala vo vedľajšej dedine Štefanovičova, Mojmirovce, Tára. Čiže preto mi je taký blízky, my sme z jednej dediny. A napríklad pani Máziková je
z Rastislavic. Jej otec tam bol a on vlastne sa postaral o to, aby sa to volalo Rastislavice. Aha. Dobre, čiže omeleta. Omeleta. Hej, dobre, čo vieš variť? Ja veľmi rád varím, lebo je to zrazu ako keby používanie iných častí mozgu a je to aj v rámci takej tej zručnosti a mám rád, keď robím treba viac jedál naraz, lebo tak musím ako keby zapojiť aj nejakú taký ten časový harmonogram, kedy čo urobiť, ako urobiť, aby to fungovalo. To ma baví. Na čo chodíš do kina ty? Je to rôznorodé. Mám rád artové filmy, ktoré Skús nám jeden odporučiť, prepáč, že ti skáčem do reči. Skús dať jeden taký ako tip, že čo by si tak mohli pozrieť ľudia, že... Zóna záujmu. Bebovi páči, Zóna záujmu. To je úplne, že jeden z tých posledných, ktoré som videl, fakt jeden skvelý film, pretože rozpráva úplne inak tému holokaustu. Rozpráva to cez postavu a rodinu Rudolfa Hessa, ktorý bol šéfom koncentračného tábora v Osvienčime. A cez jeho manželku a cez ich dom, cez ich deti, cez ich život v Osvienčime. A to je tiež ako keby veľmi zvukovo veľmi dobre urobené. Alebo Chudiatko je tiež veľmi dobrý film. Akú hudbu počúvaš? Tam je to jednoduché. Ja mám rád skôr také tie... Moje obľúbené sú Radiohead, Portishead, všetky s Headom skupiny. Ale môj taký ten hudobný vkus veľmi ovplyvňuje Andrej, pretože keď sme v aute, tak vždy sa on napojí a vždy púšťa. A veľa je to slovenského rapu, veľa je to, alebo takých tých zahraničných, nielen skupín, ale aj hudobníkov, ktorých som v živote nepočul. A pre mňa to je vždy ako keby taký ten prínos, že niečo nového zrazu ako keby sa ku mne dostane, k čomu by som sa nedostal. A niekedy Andrejovi, keď tvorí nejaký obraz, aj sa tak ako počas toho procesu na to pozrieš a niečo povieš, alebo? To iba on sa, keď sa ma spýta, ale to je vždy na ňom, pretože je to rozdiel, to je iný druh umenia, alebo inak k tomu pristupuje. My sme divadelníci, v podstate ako keby na tom sme vyrastali a tým pádom pre nás je dôležité hľadať príbeh. Za všetkým, za tom malbou, za tým gestom a hľadáme tam príbeh a niečo, že o čom to rozpráva. Ale to je to isté ako tanec. Tanec môže byť iba pre tanec. Iba to, že sa tí ľudia hýbu. Malba môže byť iba pre tú malbu. Lebo tá malba je zaujímavé, to okladenie tých farieb, tá hustota. To môže byť práve ako keby ten prínos toho. Jasne. Ale keď si naučená ako rozprávať a vnímať tie príbehy, tak ťa to niekde môže ako keby sklamať. Ale zase pozrieš sa na obraz a tam sa začína tvoj príbeh. Áno, že si môžeš je to k tebe agresívne, je to k tebe láskavé, chceš ale to je presne to, ako sú ľudia naučení, pretože veľa ľudí nepresiahne ako keby tú snahu pochopiť treba aj abstraktné umenia. Potom máš veľa takých tých ľudí, a toto by namalovalo aj moje decko. Áno. Ale k tomu dospel ten človek, keď mal 30, 40, 50 rokov, alebo aj ešte keď bol starší. On to musel nájsť. On vie inak malovať. Ale nájsť tú jednoduchosť, k tomu sa musel dopracovať. A o to je to viac ako keby silnejšie. A pre každého človeka je každý obraz úplne iným odkazom. A keď niekto povie, že to by namalovalo aj moje dieťa, áno, môj vnuk teraz prvýkrát namaloval postavu, nakreslil taký ovál, ktorý má oči, ruky a nohy. A pre mňa je to niečo úžasné, na čo by som sa chcela teraz pozerať už celý život. Lebo to bola prvotina. Prečo nie? Každý nech si dá na stenu to, čo jemu hladí dušu. A tie okamihy možno toho prvotného zážitku sú veľmi dôležité, keď sa stretneme s nejakým krásnym umeleckým dielom. Áno, to je tá voľnosť a sloboda toho umenia. Že by nemalo mať nejaké mantinely, kde sa má, čo sa má robiť, pretože sa to niekomu páči. Umenie je práve v tom slobodné a voľné, že môže urobiť kto chce, čo chce. Nemusí sa mi to páčiť, nemusím s tým súzniť, ale sú ľudia, ktorých to ovplyvní, ktorých to rozpráva ich názor alebo ich pocit. A je dôležité, aby mali tú možnosť a tú slobodu vyjadriť ten pocit týmto štýlom. Áno, no teraz sa začínajú dávať nejaké poučky, že čo je to správne umenie. Čo je to národné slovenské. To je to práve, že to vytvára tie mantinely, že to má byť slovenské národné.
čo je to slovenské národné? Však len my sme taký mix všetkého možného, čo sem prišli, odkiaľ sem prišli a ako keby vytvárať, že len sme čisto ako keby nejakí Slováci, ktorých sem takto zasadil Boh a už s nikým sa nestretli, nikto ich neovplyvnil. Sme ovplyvnení rôznymi kultúrami, ktoré sa tu zastavili, s ktorými sme splynuli, alebo ktoré splynuli, alebo my sme sa prispôsobili. Veď už v tom je to zaujímavé. Nie je nič krajšie, ako nechať sa inšpirovať, zobrať si to, čo sa mi páči. A veď ja nie som proti ako keby takej tej národnej vlne. Veď je v poriadku, ale treba je nájsť tú správnu mieru. Neexistuje len to, že nad nás neexistuje nič iného. Nie, my sme len súčasť tohto celého sveta. Ale bolo by hlúpe, že sa tak izolovať a uzatvoriť a nevnímať všetko to, čo prichádza zvonku, pretože to nás môže posúvať. Z toho si my môžeme ako keby čerpať a prispôsobiť. My tomu svetu tiež vieme dať niečo svoje. Čo robíš, keď nič nerobíš? Ja neviem, či to existuje. Keď si človek, ktorý je kreatívny, tak v podstate treba premýšľaš, hľadaš, čítaš. Ale to je ťažko, pretože nič nerobíš. Mám veľa scenárov, mám strašne veľa čítania. Niekedy ako už sa mi nechce čítať len kvôli tomu, že to je pracovné. Vždy to je pracovné. Že málo kedy si nájdem ako keby čas na čítanie svojho. A keď čítaš také to, čo chceš čítať, také, čo máš že za odmenu a len tak, že to vôbec čítať nemusíš, čo to je? To nie je úplne tak presne, lebo napríklad teraz som čítal Elenu Lackovú, Zrodila som sa pod šťastnou hviezdou. A je to super napísaná kniha, úžasná, je to ako keby taká história Rómov od minulého storočia po tie 80. roky minulého storočia, takže to ešte niekde začínalo ešte predtým, to ďalšie. A je to vlastne veľmi krásne, veľmi vtipne a veľmi ľudsky, veľmi dobre prerozprávané cez také tie historky, niečo také ako Forrest Gump. Ale v takom tom príjemnom ľudskom vnímaní práve celých Rómov a tým, že to dávala a písala, diktovala práve Elena Lacková, ktorá bola jedna z tých Rómov, ktorým sa podarilo ako keby preraziť a dostať sa aj skončiť vysokú školu a vlastne ako keby robiť tú osvetu medzi rómskou populáciou, tak je to veľmi, veľmi dobré dielo. Ale tým pádom hneď, ako som to čítal, tak som hneď rozmýšľal nad tým, ako sa to dá spracovať, ako sa to dá uchopiť ako látka na film. Učíš na vysokej škole muzických umení, budúcich režisérov. Aká generácia nám vyrastá? Akí sú mladí ľudia? Sú trošku iní, odlišní trebárs od nás. Sú takí, ako keby viacej to vnímajú seba a viacej vnímajú to všetko, čo na nich vplýva. Viacej to ako keby potrebujú spracovávať. My sme ako keby takémuto komfortu neboli vedení. My sme boli učení takým tým spôsobom, toto sa musíš naučiť, takto to urobíš a takéto sú pravidlá, tomu sa prispôsoba, že sme viac menej ako keby ľudia, ktorí sa dokážu prispôsobovať, lebo sme tak naučení. A mne sa práve páči taká ich individualita, to, že oni si vlastne rozhodnú, čo chcú ďalej, ako chcú. A nie je pre nich dôležité ten úspech, alebo ten úspech v práci. Mať tie hodnoty, mať tú prácu. Nie, dôležité je to, čo žijem, ako žijem a prečo. Prečo to mám robiť. A je to iné a zrazu tie témy sa aj inak dostávajú ako keby do tých filmov. Keď sú natoľko ľudské a natoľko nimi presiaknuté, tak vlastne rozprávajú pocity, ktorým sa ja musím ako keby hľadať k ním cestu, lebo my sme takú cestu nemali. Mladí ľudia. Tí sú teraz veľmi na sociálnych sieťach. Čo ty a sociálne siete? Ako sa pozráš aj na tú tvorbu, ktorá je na tých sociálnych sieťach? Lebo do istej miery to preráža do tých médií, hej? Že už nemáme iba televíziu, knihy, filmy, divadlo, ale už máme aj sociálne siete. Áno, veď na tom vyrastajú, na tom sa učia ako keby iný spôsob komunikácie, že zrazu ten príbeh môže byť rozprávaný úplne rýchlo, skratkovito a dokážu ho chápať, pretože sú na to naučení v rámci tých krátkých videí. A trebárs nevedia možno prijať niekedy dlhšiu ako keby časť a úsek. Ale skôr sociálne siete
si myslím, že je takým tým trošku prekliatím v rámci tej našej spoločnosti, pretože cez tie sociálne siete sa veľmi ovplyvňuje to myslenie ľudí. A tí, ktorí nedokážu ako keby kriticky myslieť, alebo myslieť s tým, že hľadajú tie zdroje alebo niečo, tak vlastne podliehajú niečomu, čo považujú za pravdu. To je vlastne tá staršia generácia, ktorá bola naučená, že čo je v televízii, čo je napísané v novinách, tak to je pravda. Lenže na tom internete je toho tak veľa a keď oni si vyberú jeden článok alebo niečo, tak im to algoritmus im podáva také isté a v nich to vyvoláva vlastne pocit toho, že okolo nich je svet plný konšpirácie a zrazu tie sociálne siete ponúkli platformu ľuďom, ktorí sú antisystémoví, ktorí sú fašisti, ktorí sú rasisti a zrazu vidia, že tam majú duše, ktoré súznejú s nimi a rozprávajú tie isté myšlienky, alebo si myslia to isté a vedia sa podporovať, vedia si to lajkovať a zrazu vedia, že nie sú sami. Kedysi, keď bol takýto človek a nemal tie sociálne, tak bol sám, bol izolovaný alebo musel niekde ako vyhľadávať ako skupinu rovnako. Ale bolo to ako keby v malom počte, v menšom. Ale tu, teraz sa dokáže vlastne ten hejt, tá nenávisť, alebo tie hoaxy šíriť tak rýchlo, že im ľudia dokážu uveriť a dokážu ich príjmať za svoje. Ja som pred časom sa naučila nemať pustený televízor stále, lebo ten šum, ten taký brak, ktorý ide stále do tých uší, niečo, čo nemáš vyžiadané, nechceš to pozerať, ale proste stále to tam je a vlastne to do teba ide to isté. Ja neviem, proste keď je veľa hluku, veľa informácií slovných, ja to nemám rada. A eliminovala som to. Lenže teraz som na tých sociálnych sieťach a teraz, keď si toto povedal, tak som si uvedomila, že vlastne ako scrollujem, tak tie isté nevyžiadané veci, ktoré nepotrebujem, nechcem, nezaujímajú ma, alebo sa im dokonca bránim, lebo naozaj tej nenávisti, alebo zloby, alebo takých tých manipulatívnych informácií ide odtiaľ strašne veľa. Napriek tomu to tam na mňa vyskakuje. Vidíš? Asi budem musieť veľmi dobre vyčistiť svoje sociálne siete a dať si na to pozor. Ale tak ono si to ako keby hľadá cestu, tak je to tak vytvorené, aby... Ale to je totiž tá výhoda v úvodzovkách, že oni vlastne v tým ovplyvňovaním siahajú na tie najjednoduchšie, na tie emócie. A ako náhle sú napadnuté tie emócie, tomu najviac ako keby rozumejú tí ľudia, pretože, a to je to, čo sa vracem, čo sme sa tam bavili, najjednoduchšie je vyvolať strach. A ako náhle vyvoláš strach, tú obavu, tak sa začneš brániť a hľadáš niečo, čo ti pomôže k tomu, aby si sa ochránil. A zrazu, keď niekto ti ukazuje, že ja som ten, ktorý na to upozorňoval a ja ťa vyvediem z toho, tak vlastne začneš dôverovať aj ľuďom, ktorí tú nenávisť a ten strach rozosievajú. Koho ty sleduješ na sociálnych sieťach? Daj nejaký zaujímavý profil, ktorý možno naši followery. Vieš čo, nie som až tak, je to skôr ako keby také... Andrej Dubravský, to je zaujímavý profil. Ten je veľmi zaujímavý, ten mám veľmi rada. To mám rada, to mám ako takú povinnosť, že to musí... Ale nie, hlavne ma to aj baví. Mňa totiž baví ho sledovať, ako rozmýšľa, ako premýšľa, ako čo tam dá, kedy dá, ako sa k tomu postaví, čo napíše. Aby to vlastne malo nejaký význam, nejaký zmysel, že nie je to len to, že zahlcovať ten svet tými svojimi príspevkami, ale presne vie, že čo dá, prečo dá túto story, pretože tým dáva niečo aj najavo zo svojho života, ale dáva aj najavo nejaký svoj pocit alebo niečo, k čomu sa môžete postaviť. Že treba schrániť prírodu, alebo keď ste záhradkár, tak zasaďte tie kvety, ktoré sú medonosné, alebo pomáhajú tým opelovačom, aby mali čo. Hej. Áno, ja som milovala jeho storky, ktoré robil práve z Rastislavic so sliepočkami. Akože to mi dávalo normálne, akože to bolo, že cúvam v čase, ako keby som bola u babičky na chalupe, ale teda s týmto milým človekom. Aj tak je to úžasné, že dokázal z tej prázdnej záhrady, z toho, že tam nebolo nič, urobiť obrovský, ako keby taký krásny svet. Susedia nie sú úplne nadšení, pretože tí majú úplne iný štýl toho, také tie klasické záhradky, že všetko vyčistené a sú tam iba stromy. Nie, tu je nie, ale sú tam iba stromy a na toto je určené.
Ale tu vlastne, keď sa tak prechádzaš, tak to je úplne, že celé zelené. Ale má to nejakú taký ten súlad aj v rámci tých farieb, tých trvaliek, ktoré sú tam, tých stromov. Do toho máš tie sliepky, ktoré si tam žijú voľnú lásku, voľný svet. Takže sú sliepky, ktoré spia na orechu a sú sliepky, ktoré spia v kuríne. Na orechu? Hej. Tak sa naučili. Tak si tam žijú. Je ich tak veľa. Tak to by som... No, to som prehliadla, to si musím pozrieť. Čo ťa v poslednej dobe veľmi potešilo? Neviem, či to je ako... To sú také tie maličkosti asi, také tie dennodenné. Je to dobré, keď ideš od lekára, od tých vyšetrení a povie ti, že je to všetko fajn, že ešte chvíľočku tu asi budete, ešte tu môžete existovať. To sú také tie drobnosti, ktoré môžu potešiť. A je to dobré, keď sa darí blízkym ľuďom, keď sú šťastní, tak vlastne to nejak tak prechádza hneď na vás. Keby si mohol jednu vec zmeniť, či už vo svojom živote, alebo tak celkovo, je niečo, čo by si chcel zmeniť? Niektoré ako keby veci, že treba dokázať ľuďom povedať svoj pocit, pretože už potom môže prísť okamih, keď už nemáš možnosť to povedať, že už zrazu sa tu niekde buď zomrú, alebo sa stratia zo života a už vlastne je veľa vecí nevypovedaných a tým pádom to zostáva niekde v takom tom vo vnútri tvojom, ale nikdy sa to ten človek nedozvedel. Čo ťa dnes ešte čaká? Práve teraz ideme s Natáliou riešiť Duchoňa. Potom to ako skončíme a potom Andrej chcel ísť niekam do lesa, tak niekde okolo 5. asi vyrazíme tu do Karpát. Je krásne počasie. Je teraz krásne počasie. Áno. Jar, tak si to užite, ja idem domov sa prezliecť. Do Čierneho, napriek tomu, že máme tento krásny jarný deň, ale teda počasie a situácia niekedy nekorelujú. Tak ďakujem ti veľmi pekne. Ja ďakujem. Za rozhovor. Budeme sa tešiť na tvoje ďalšie filmy. Áno. Držím palce. Nech sa nám darí. Nech sme zdraví, to je dôležité. Áno, a vy, ktorí ste ešte neboli na smršti, tak ešte stále je v kinách. Nech sa páči, prídite. Čau.